Letná škola tvorby hier, alebo teda Summer Game Dev 2016 bol pilotný projekt, v ktorom za 4 týždne 12 študentov rozdelených do 4 tímov vytvorilo 4 hrateľné hry. Tie tímy sa predtým nepoznali, čiže vytvorili sme nové tímy, poskladali sme dôležitých ľudí pre tvorbu hier, čiže grafikov a programátorov. Pre študentov to bolo extrémne dôležité, aby sa naučili, ako funguje takýto teamwork, ako napríklad programátor má spolupracovať s umelcami. Keby som mal opísať z programátorského hľadiska, tak stíhalo sa to celkom v poriadku, bolo to hotové, všetká funkcionalita už pred nejakým týždňom, pred deadlineom. A čo bol väčší problém, bolo, že sme si vymysleli príliš veľa kontentu a nestihalo sa kresliť grafika a teda nakoniec sme ju tam nestihli úplne všetko nasekať. Ale myslím, že na to, ako sme na tom pracovali, ten projekt nedopadol najhoršie a určite na tom budeme pracovať aj ďalej. Ja som súčasťou tímu pôvodnej Inventory Quest, teraz Kiwi Quest. Je to hra založená na tom, že človek musí rozmýšľať, ako naloží s inventárom, aby splnil určité tie questy, ku ktorým sa dostane. Zúčastnila by som sa ešte raz. Bolo to výborné, no. Je to úplne iná práca ako na animácii. Tá animácia je taká uzavretá, ateliérová, introvertná práca. Tu je to úplne iné, živý projekt a tak ďalej. Sme radi, že takéto vôbec niečo existuje, pretože na Slovensku je vôbec problém zohnať nejakých ľudí, ktorí sa venujú výrobe hier. Školy tu na to v podstate, ani neviem, či sú nejaké takéto. A je super, že sa nájdú stále ľudia, ktorí sú ochotní venovať svoj voľný čas tomu, aby niečo vlastne vytvorili a ne iba konzumovali nejaké výtvory iných. Táto akcia bola úplne, že myslím, že niektorým otvorila oči, ľuďom, ktorí si mysleli, že ten development hier je možno úplne o niečom inom, ako si predstavovali, a myslím si, že to, čo sme im vedeli dať, sme im aj dali a dúfam, že im to prišlo na úžitok. Práca so študentmi bola príjemná, veľmi radi si vypočuli naše názory, naše rady. Samozrejme, že je tu jeden faktor, ktorý práve táto akcia má ukázať študentom a ľuďom, ktorí nikdy nerobili nejako profesionálne hry, že nie je to iba o hraní, nie je to iba o zábave, ale je to taktiež tvrdá robota ako každá iná. Toto leto sme sa účastnili letnej školy hier a podarilo sa nám byť ten ocenený tím. Za to sme veľmi vďační. Táto škola bola organizovaná Univerzitou Komenského. Spolupracovali fakulty manažmentu, matfizu, muzických umení a výtvarných umení. Táto škola nám veľmi veľa dala. Našlepli sme si na to, aby sme urobili hru ako tým. Spoznali sme ľudí. Programátorom chýbali grafici, grafikom chýbali programátori, všetkým aj tak chýbali zvukári. Ale hlavné je, že sme stretli parádnych ľudí, bola to zábava, pracovali sme v tíme a to sa ráta, to sa ráta. Je vidieť, že keď začnú spolupracovať vysoké školy umeleckého a technického rázu, ich práca spoločná vyzerá o mnoho lepšie a kvalitnejšie, ako keby pracovali samostatne iba programátori alebo iba grafici. Jednoducho táto symbióza talentov nám tu vytvára úplne vynikajúce pole, kde môžeme očakávať ďalšie úplne skvelé hry a skvelé projekty ďalších talentovaných ľudí, ktorých tu na Slovensku máme tak strašne veľa.